Volám sa Viktória, pochádzam z malého mesta na východe Slovenska. Som vášnivá cestovateľka a milujem slobodu a odjak živa som chcela žiť život inak, ako som bola vedená. Poznáte to možno viacerí, že vyštudovať školu, nájsť si dobrú prácu a v nej ostať 40 rokov až do dôchodku. To som vedela, že nechcem a práve preto ma zaujala spolupráca so spoločnosťou Farmasy, pretože tá ponúka presne tieto veci, ktoré som vedela, že mi pomôžu na tej mojej ceste za vysnívaným životom. Čiže jednak finančná nezávislosť, časová sloboda a jednoducho, že môžem pracovať online kdekoľvek na svete som a to bol pre mňa taký najväčší hnací motor a to moje silné prečo som začala spolupracovať s touto spoločnosťou. Našla som úplne obyčajný inzerát na Facebooku, ktorý mi dal základné informácie o tom, že naozaj je tu príležitosť, ktorá je pre mňa ako stvorená. V tom čase som bola v 5. ročníku na univerzite a mala som podanú prihlášku o víza do Austrálie. Čiže vedela som, že chcem cestovať a bolo by super začať si budovať nejaký online príjem ešte pred cestou. Za nejaké 4 mesiace som dala riaditeľskú pozíciu a zároveň mi schválili do Austrálie víza a mňa sa zmocnila taká dilema, že should I stay or should I go? Či by som mala ísť, keď už je tu niečo, čo si budujem. Zároveň opäť som si položila tú otázku, prečo som začala budovať tento biznis a odpoveď bola, aby som mohla pracovať kdekoľvek na svete, čiže som si povedala, že do tej Austrálie samozrejme pôjdem a skúsim to odtiaľ riadiť na Slovensku. Čo sa mi aj podarilo, v Austrálii som bola 2 roky a za 2 roky som vybudovala najväčší tím na Slovensku. Samozrejme po tých 2 rokoch už prišlo na mňa takéto, že chcem sa so svojím tímom aj stretávať, pretože samozrejme na jednej strane v dnešnej dobe máme obrovské možnosti videohovorov a takýchto vecí, ale predsa ten osobný kontakt mi chýbal. Takže po 2 rokoch som sa aj tak rozhodla, že chcem sa so svojím tímom stretávať osobne a vrátila som sa naspäť na Slovensko. Takže začiatky ako vždy a všade boli naozaj náročné, nie len v tomto biznise, ale v akomkoľvek. Či zamestnaní sú stále tie začiatky najťažšie a pre mňa asi také najväčšie výzvy boli jednak zvládnuť tú nepodporu svojho okolia. Hej, jednoducho boli ľudia, ktorí sa mi smiali doslova, že či si myslím, že vybudujem nejaký veľký biznis v rámci toho Farmasy, nech si radšej dokončím poriadne tú školu a nech sa zamestnám ako psychologička, pretože som študovala psychológiu. Proste jednoducho málo kto mi veril, že naozaj si vďaka Farmasy vybudujem online príjem a že budem si žiť ten svoj rozprávkový životík. Takže napriek tomu, že tá podpora tam nebola, tak práve tí ľudia sú teraz na mňa hrdí. Hej, takže toto možno venujem všetkým, ktorí sú v rovnakej situácii, nemajú tú podporu, začínajú, tak myslíte na to, že presne títo ľudia, ktorí vás nepodporujú, na vás budú raz hrdí a budú chcieť byť tam, kde ste vy. Ďalšia vec, ktorá bola na začiatku naozaj náročná, bola vybudovať si tú sebadisciplínu, pretože keď sa povie byť sám sebe pánom, áno, je to obrovská výhoda, ale zároveň je to aj extrémna výzva zorganizovať si ten čas, naplánovať si tie aktivity a rozdeliť ten deň tak, aby všetko bolo spravené, pretože nikto vám nestojí za tým chrbtom a nehovorí vám, čo máte robiť, je to len na vás. A jednoducho tá sebadisciplína je na začiatku naozaj ťažký oriešok. Dovolím si povedať, že po 6-7 rokoch ešte stále na tom pracujem, takže to je ďalšia vec, čo bola na začiatku veľmi náročná. A takisto ďalšia, dovolím si povedať, možno aj taká pre veľa ľudí najčastejšia vec je, že nevzdať sa pri prvej prekážke. Nie nadarmo sa hovorí, že v tomto druhu biznisu 95% ľudí sa vzdá pri prvej prekážke a práve preto neúspejú v network marketingu a toto bolo samozrejme, že výzva aj pre mňa, že jednoducho, tak ako som spomínala, tie začiatky boli náročné práve preto, že nejde všetko hladko, vždy nejde to lusknutím prstu a stále každý deň si musíte pripomínať, prečo ste začali robiť, alebo teda spolupracovať so spoločnosťou Farmasy, to učím aj môj tím, aby mali jasne zadefinované, prečo začali a pripomínali si to každý deň, lebo to je ten najväčší hnací motor. A zároveň hľadať spôsoby, ako sa to dá a nie dôvody, prečo by to nešlo. Takže toto asi bolo také na začiatku fakt, že kľúčové a keď
prekonáte také tie prvé prekážky, je to náročné, ale napriek tomu to zvládnete, tak potom jednoducho tie výsledky vás zase ženú vopred. Na začiatku mojou najväčšou motiváciou bolo samozrejme vybudovať sebe ten finančný príjem, ten vysnívaný život, ale mám pocit, že teraz najväčšou mojou motiváciou je pomôcť čo najväčšiemu počtu ľudí si splniť tie svoje sny a vybudovať to, čo sa, aspoň z časti to, čo sa podarilo mne, pretože je pre mňa extrémne dojímavé, keď vidím vo svojom týme nejakú mamičku na materskej, ktorých je naozaj veľa, ktoré pred spoluprácou v farmácii prežívali od materskej do materskej a zrazu môžu svojim deťom naozaj dopriať to, čo si zaslúžia, prípadne sa po materskej dovolenke ani nevrátiť do práce, ktorú neznášali, doslova. Takže toto je pre mňa také, že stále ráno stávam s tým, že teším sa z tých ľudí, že naozaj majú možnosť plniť si tie sny a to je pre mňa to najkrajšie na tejto práci, že na základe toho, že pomáhame plniť si tie sny ďalším, tak si plníme aj tie svoje. Takže pre mňa je farmácia ako jedna veľká rodina, či už sú to kolegovia, obchodní partneri alebo ľudia z manažmentu. Je to proste jedna veľká rodina a to je pre mňa také asi najdôležitejšie, prečo ma aj baví spolupráca s farmáciou, pretože ako v každej práci je dôležitý kolektív a ľudia okolo. Takže za mňa jednoducho farmácia je láska.